Za mnou, chlapci. Čoch, úbohé prasiatko, slnko na neho priveľmi hreje. Nehovor zatiaľ, hop, zajačik. Čo, akože nie? Tu je diera, tam je medzera a všade veľa prachu a pavučín. Hneď poviem prasiatkovi, čo si o tom myslím. Kroch, tak ja a moji kamaráti by sme chceli... Nech sa páči. Ty a tvoji kamaráti, bavte sa dobre. Ďakujeme. Je to od vás veľmi milé. Za mnou, chlapci. Ale veď... nakoniec, čo tam potom? Au! No, ako vám to ide, chlapci? Zišlo by sa sem niečo na skrášlenie. Potrebujete toto, teta Chrum Chrum? Ani nie. A toto? Ani to nie. A toto? A čo to vlastne robíte? V takejto horúčave zbierate starý papier? Nie, teta Chrum Chrum. Budujeme si letný domček. Aha, no tak si vezmite všetko, čo potrebujete. Ďakujeme, teta.